Vieš, že aj teba Ježiš pozýva ku stolu, aby si s tebou sadol, aby sa na teba pozrel, aby ti s láskou povedal všetko, čo je o tebe pravda, ako to urobil u farizeja Šimona? Poďme sa zahľadieť na tento relief na svätej jubilejnej bráne baziliky svätého Petra. Je tiež pozvaním vstúpiť cez dvere a prijať Ježišovo milosrdenstvo. Ústrednými symbolmi tohto výjavu je nenakrájaný chlieb a prázdna misa na stole, ktoré sú vlastne symbolmi napätia pri tomto zvláštnom stolovaní. Nôž na stole namierený smerom od farizeja k hriešnici, ktorá prišla k Ježišovi, naznačuje farizejov odsudzujúci postoj voči hriešnici. No ona, hoci je nepozvaná, prekonala dvere jeho domu a jej jedálne a zozadu pristúpila k Ježišovi so vzácnou nardovou masťou a vlastnými vlasmi mu sušila nohy. To je symbol osobného vkladu do tohto počínania. Veď vlasy symbolizujú hrdosť a identitu a preto ide o veľmi silné gesto vlasmi sa znižiť k nohám druhej osoby. Ježiš toto gesto prijíma s otvoreným náručím, hľadí na toto počínanie a prijíma ho. Ovocím toho, čo urobila táto hriešnica, ako prekročila seba, prekročila dvere, prekročila bariéry, je nápis, ktorý je nad hlavami účastníkov tejto scény. Sú jej odpustené mnohé hriechy. Ježiš toto počínanie dáva do kontrastu s počínaním farizeja. On nedal Ježišovi vodu na nohy a ona ich obmývala vlastnými slzami, čo je čosi veľmi vnútorné a osobné a utiera ich vlastnými vlasmi. On nepoboskal Ježiša znakom pokoja, ten farizej, a ona mu neprestávala nohy boskávať, ako hovorí Pán Ježiš. Nepomazal si mi hlavu olejom, hovorí Ježiš farizejovi, ona mi natrela nohy vzácnym olejom. Stav duše farizeja a jeho vnútorné postoje nevyjadruje iba nôž a nepodelený chlieb, čo je symbolom nedostatku pohostinnosti. Veď nádoby a poháre zostali na polici. Mažiar na polici môže byť symbolom farizejovho zátvrdlivého srdca, ako o tom píše 27. kapitola starozákonnej knihy Prísloví. Keby si blázna roztvlkol v mažiari spolu aj s tlčou, neodstúpi od svojho bláznostva. Táto hriešnica prekonala hneď niekoľko dverí, brán a bariér. Bariéru vlastnej pýchy použitím vlastných slz a vlastných vlasov, bariéru predsudkov vstupom do domu prestížneho muža a napokon bariéru hanby za vlastné hriechy a priblížila sa k Ježišovi v pokore a láske. Kto je to záhadné dievča pri farizejovi? Možno je to pozvanie stotožniť sa s ním a zahľadieť sa tiež na farizeja. Nie som taký istý ako on. Nenamierim nôž na druhých vo forme predsudkov, odsúdenia a neprijatia druhých ľudí, pretože sú hriešni a žijú možno v nejakých závislostiach. Nie je to dievča zrkadlom pre nás, aby sme prekročili prach a boli konečne milosrdní voči tým, ktorí sú okolo nás? Prekročením jubilejnej brány sme pozvaní prekonať spolu s touto hriešnicou v sebe bariéry strachu, lenivosti, pýchy a pristúpiť blízko k Ježišovi a kláňať sa mu ako Bohu nášho života, ako Pánovi našich myšlienok. A s farizejom prekročiť smerom k druhým barikádu odsúdenia a nadradenosti voči druhým ľuďom. Môj dom, môj hrad, zvykneme hovoriť vtedy, keď cítime, že sa niekto uzatvára do svojho vnútorného prostredia, pretože si myslí, že on je viac ako tí druhí. Hriešnica nám hovorí, prekročte tento prach, prekročte túto bránu. A sami buďte pohostinní a otvorení. Nech sú vaše dvere otvorené aj pre tých, ktorí sú na dne svojich morálnych síl. A pomôžte im, aby sa dostali blízko k Ježišovi. Pomôžte im, aby našli Ježišovo otvorené náručie. Pomôžte im, aby sa sklonili k jeho nohám a znovu sa našli ako milovaní synovia a milované dcéry.